Kamil, neboli by sme spolu šťastní. Ja som ťa zachránil. Jedným šmahom ruky si zmenil osud nás všetkých. Kým nebudem vedieť, ako zomrel môj druhý syn, budem mať pocit, ako keby tu stále bolela. Tvoju ruku som mu už dal. Áno, papa, a ktorú? Pretože ľava je už obsadená. Pripravte šampanské, budeme oslavovať. Oženil som sa. Horý Steinerov pivovar. Je to náš pivovar, nenecháme nikoho vo vnútri. Dunaj. K vašim službám. Laco Koptík a David Gutman plánujú atentát na vášho svokra. Vo štvrtok o 20:30 na Markíze.